Hello, hello, tak čo mi nikto nepovedal, bolo naozaj, ten finančný tlak povedali, že tam bude, ale samozrejme, keď si to vyskúšaš sám na svojej vlastnej koži, tak je to trošku o inom. A naozaj bolo to u mňa hlavne o tom na tých posledných turnajoch, že som sa sústredil na to, že viem, že môžem skončiť tú sezónu, ale musím aspoň niečo urobiť na tých turnajoch, aspoň niečo zarobiť, aby sa mi to aspoň trošku vrátilo tá sezóna. Takže vyvíjať ten tlak sám na seba je ten najťažší, hlavne čo sa týka toho finančného dôsledku. Ale čo by som povedal, je troška o tej osamelosti aj samozrejme, kde sme sami na tom ihrisku, ale vďaka tomu, že máme skupinku s chalanmi, takže aspoň není to, že sme furt sami, keď dohráme, ale máme skupinku, kde aspoň môžeme sa odreagovať. To nám určite každému jednomu z nás pomáha, ale čo by som povedal je naozaj o tých pochybnostiach, čo som ja pochyboval celý minulý rok, či vôbec mám pokračovať, či to vôbec má zmysel, keďže som sa nikom neposúval, som sa mi zdalo, ale keď som sa potom obzrel naspäť, tak naozaj je to o tom, že každý malinký kročík nás posunie trošku ďalej. Takže čo som si uvedomil do tejto sezóny je trošku venovať aj iným veciam čas a čo som si hlavne v zime uvedomil, zmeniť trošku mindset, aby sme vedeli sa sústrediť na to, čo milujeme, na to, čo je golf. Takže samozrejme, to by som chcel tento rok zmeniť a snažím sa tomu ísť napriek. Takže asi toľko.